Obliekanie. Vyzliekanie. Preobliekanie. Vyzliekanie. Obliekanie. Úkroky. Štvorilka prstov. Na gombíkoch. Na spameť. I pred zrkadlom. Ochlpenou kožou a skafandrom astronauta. Dancing dolls, joking mannequins, amazing statues, miotavé etudy, lovcov, dočasné v zámodkoch, skamenelej choreografie. Neznámy otrelec v lone nevinnosti, zrodený zo svetla na hmatkavom úsvite. Na hmatkavom úsvite rozumu. Čírska panna v objatí samolúbeho aniela na hojdačke ozvený počúva ťukot
noví bohovia, jednoliaty pod pulzujúcou maskou. Láskavý i hromovládny, všade prítomný i nahluchlý, ukrytý v húštinách písma, bezmocný. Merciful. Odovzdanosť. Zajman. Pochodom chod, poklusom vklus, na mieste. Čelom vzad, et zajman.
cynický palačík. Nad chrbtami kuričov zahrbených. Peňažili smiech nastrihaný do digitálnych očistcov. Negatívy civilizácie, alegorické.
nebude mať. Thank you.
finále. Zmetený nad mlynčím.
Amen.